Jedni k nej chodia po pomoc. Ak zachrániš môjmu synovi život, vyvážim ťa striebro. $40 za to, že oklamiem smrť. Iní v nej vidia bosorku. Kto sa opovážil obviniť ma? Ja! Ale pre neho... Prišla som k vám prežiť posledné dni svojho života, Antonio. Je to milovaná babička. Nikdy nezomriete. Postaram sa o vás. Oh. Premiéra magického príbehu z prérii. Chceme len tú bosorku! Vydaj nám ju! Odvedieme ju a bude po probléme! Mastičkárka. V piatok o 20:00 na Doma.